Jednou z mojich zastávok na pochode slovenskom je aj Kaufland v Bratislave, kde som si dohodol stretnutie s Rastom a Peťou, ktorí sú vo vedení odborovej organizácie. A dohodol som s nimi stretnutie práve preto, lebo nedávno bol vyhlásená štrajková pohotovosť a myslím si, že toto je téma, ktorá by jednoznačne mala rezonovať aj vo verejnej diskusie, ale mala by sa viacej propagovať, v akých podmienkach pracujete, čo chcete, aká je situácia a kam sa to môže vyvinúť. Takže keď tak, môžeme si prejsť pár metrov, môžete prejsť so mnou, alebo aj viac, ak budete vládať. A opýtam sa hneď na začiatok, Rasťo, bude v Kauflande štrajk? Majú ľudia počítať s tým, že budú aj zatvorené predajne? Takže v prvom rade ahojte, ďakujeme za pozvanie, ďakujeme, že si sa zastavil za nami. Štrajk. Neviem ti odpovedať na túto otázku s určitosťou, či bude štrajk. Viem ti odpovedať na túto otázku tak, že sme sa v konaní pred sprostredkovateľom so zamestnávateľom nedohodli a teda vyhlásili sme štrajkovú pohotovosť. Momentálne prebieha hlasovanie o štrajku a všetko záleží od toho, ako toto hlasovanie o štrajku dopadne. Ak bude úspešné a naďalej sa so zamestnávateľom nebudeme vedieť dohodnúť, tak je v hre aj tá možnosť, že sa uskutoční ostrý štrajk. No, mňa by teraz zaujímalo, že ako to prebieha to hlasovanie, ako to máte naplánované, ale ešte predtým sa chcem opýtať, za čo vlastne bojujete? Čo sú také sporné body, na ktorých ste sa nedokázali dohodnúť? Peti, skús ty. No, takže kolektívna zmluva je veľmi obsiahla a môžem konštatovať, že na mnoho veciach sme sa so zamestnávateľom dokázali dohodnúť, ale vec, ktorá nás dostala až sem, teda ktorá nás donútila až vyhlásiť štrajkovú pohotovosť, asi také najhlavnejšie tri veci by som spomenula, je teda nejaká forma finančného plnenia pre zamestnancov, teda letný zimný bonus, alebo to nazvime ako chceme, nejaké finančné plnenie, áno. Potom teda úprava aktuálnych pravidiel rozvrhovania pracovného času. To je taký hlavný sporný bod. A tretím sporným bodom je zvýšenie príspevku zamestnávateľa na stravovanie. Teda zvýšenie tvorby sociálneho fondu a zároveň zvýšenie príspevku zamestnávateľa na stravovanie. Dobre, a skúsme to teraz upresniť, čo znamená to finančné plnenie, ten bonus. Povedzme, koľko to je, čo navrhujete vy, čo navrhoval zamestnávateľ. Skúsme aj ten sociálny fond, že či je to nejaké zákonné minimum teraz, alebo zamestnávateľ dáva aj niečo naviac. Možno aj ten pracovný čas skúste takou ľudskou rečou vysvetliť divákom, že v čom je problém. Tak pôjdem po poriadku. A teda prvý bod a taký ten najhlavnejší, na ktorom sa asi nevieme zhodnúť a prečo tento spor vznikol, je to finančné plnenie. Teda my sme v návrhu kolektívnej zmluvy požadovali niečo na spôsob 13. platu a teda nazvali sme to letný a zimný bonus a konkrétne sme to požadovali formou 50% mzdy v lete a 50% mzdy k výplate v zime, v decembri pred Vianocami. Takéto plnenie sme požadovali z toho dôvodu, pretože pred nejakými 10 rokmi v spoločnosti takéto plnenie existovalo. Zamestnávateľ zamestnancom poskytoval takýto benefit. No a tých 10 rokov späť to niekedy zrušil. Preto sme to chceli zaviesť naspäť, pretože tlak na výkon sa zo strany zamestnávateľa zvyšuje. Zamestnanci musia odvádzať vyššie množstvo práce alebo tú prácu vykonávať vo vyššom objeme, pretože sa na pracoviskách znižuje počet zamestnancov, ktorí ten istý objem práce, ak nie väčší, musia zvládať. Takže z tohto dôvodu je aj zamestnávateľ efektívnejší a tým pádom vytvára ľahšie, rýchlejšie a vo väčšom objeme svoje hospodárske výsledky. A z tohto dôvodu sme požadovali, ako keby, aby sa zamestnávateľ podielil so zamestnancami o ten hospodársky výsledok, pretože spoločnosť Kaufland generuje nemalé zisky a z tohto dôvodu sme chceli zamestnancom zabezpečiť nejakú časť tohto koláča.
To je v priebehu rokovaní, samozrejme sme sa o tomto bavili a boli sme ochotní v tomto ustupovať. Aj počas kolektívneho vyjednávania sme vlastne ustúpili a kolektívne vyjednávanie pred tým, ako sa vyhlásil spor, sme uzavreli v takom štádiu, že sme nepožadovali tie plnenia 4, teda že 2 v lete, 2 v zime, ale sme teda ustúpili a požadovali sme jedno plnenie tento rok v období Vianoc a potom vlastne budúci rok 2 plnenia, čiže sme zo 4 tých odmien ustúpili na 3 odmeny v trvaní 2 rokoch, počas ktorých bude platná kolektívna zmluva. V konaní pred sprostredkovateľom pán sprostredkovateľ taktiež vo svojom návrhu pristúpil k tomu, že by zamestnávateľ mal udeliť takúto jednorazovú finančnú odmenu. On konkrétne navrhol, že by to mala byť odmena vo výške 400 eur a počítal tam s nejakou alternatívou pre zamestnávateľa, pretože zamestnávateľovi je lepšie taký benefit zabezpečiť tým, že poskytne zamestnancom zľavy a teda nebude ho to kvázi stáť nič navyše, akurát bude generovať nižší zisk, pretože sa mu skráti marža o to percento tej zľavy, ale teda my sme chceli a stále trváme na tom a trvali sme počas celého kolektívneho vyjednávania na tom, aby sa toto plnenie uskutočnilo formou nejakého finančného príspevku alebo nejaké odmeny a teda koniec koncov v konaní pred sprostredkovateľom sme skončili s takou nejakou už krajnou ponukou, kedy sme sa boli ochotní dohodnúť na tom, že nebudeme požadovať žiadnu formu letného zimného bonusu, pretože zamestnávateľ z toho dôvodu, že to navodzuje nejaký dojem opakovania, 13. plat, že to budeme požadovať stále, že to bude opakovať, tak sme teda chceli mu vyhovieť v tom, že to OK, nebudeme to požadovať tak, aby tam bola tá kontinuita, ale budeme sa tento benefit snažiť presadiť formou nejakej mimoriadnej odmeny jednorazovej a teda skončili sme pri tom, že budeme požadovať jednorazovú odmenu spojenú s uzavretím prvej kolektívnej zmluvy na Slovensku a budeme ju požadovať vo výške 700 eur. S týmto zamestnávateľ taktiež nesúhlasil a teda toto je ten hlavný sporný bod, prečo sme pristúpili k vyhláseniu sporu a prečo sme konanie pred sprostredkovateľom nevedeli dotiahnuť do úspešného konca, pretože zamestnávateľ za žiadnych okolností nechcel pristúpiť na takéto plnenie. Čo sa týka ďalšieho sporného bodu, a to bolo zvýšenie tvorby sociálneho fondu a zvýšenie príspevku zamestnávateľa na stravu zamestnancov. Tam sme požadovali zvýšenie sociálneho fondu z toho zákonného minima, ktoré Kaufland tvorí, a to je vo výške 0,6%. Tak sme požadovali, aby sa prvý rok platnosti kolektívnej zmluvy tvoril sociálny fond vo výške 1% a v druhom roku platnosti kolektívnej zmluvy vo výške 1,5% v tom zákonnom maxime. A teda všetky tie prostriedky vygenerované týmto zvýšením tvorby sociálneho fondu by sa používali na príspevok na stravu zamestnancov a teda samostatný príspevok zamestnávateľa na stravu zamestnancov sme navrhovali zvýšiť do nejakej maximálnej možnej miery, aby teda zamestnanci si nemuseli na stravu doplácať. A pán sprostredkovateľ teda navrhol v týchto bodoch ako keby ešte odvážnejšiu požiadavku ako my. On navrhol, aby sa teda tento sociálny fond tvoril vo výške 1,5% už aj prvý rok, aj druhý rok, aby sa to teda použilo na tú stravu zamestnancov a navrhol, aby sa príspevok zamestnávateľa na strávne zvýšilo 50 centov, čím sme súhlasili a teda vzhľadom na to, že tú tvorbu sociálneho fondu navrhol ešte vyššiu, ako sme požadovali my, takže s tým sme nemali dôvod nesúhlasiť. Ale teda pri tom príspevku sme boli ochotní, aby sa to zvyšlo o 50 centov na jednu jednotku stravy. Posledný bod, ktorý bol taký hlavný, prečo vznikol spor, je teda to rozvrhovanie pracovného času. Momentálne zamestnávateľ rozvrhuje pracovný čas v súlade so zákonníkom práce a my sme mali na to určenú takú dohodu, kde boli nastavené nejaké pravidlá, podľa ktorých mal zamestnávateľ postupovať v rozvrhovaní pracovného času. Táto dohoda už nie je platná, preto zamestnávateľ postupuje v súlade so zákonníkom práce a zamestnávateľ by chcel takúto nejakú alternatívu tej pôvodnej dohody s nami uzavrieť. My sme ju navrhovali
presunúť, alebo teda my sme súhlasili s tým, lebo zamestnávateľ to konec koncov navrhoval, aby sme tú dohodu presunuli do kolektívnej zmluvy. My s tým súhlasíme, čiže na tej dohode sme nejako aj dohodnutí a táto dohoda, alebo toto rozvrhovanie pracovného času by malo upraviť a zjednodušiť rozvrhovanie pracovného času zo strany zamestnávateľa a zároveň zabezpečiť, aby zamestnanci pracovali predvídateľnejšie, aby nemali také nejaké výkyvy v tom rozvrhnutom pracovnom čase, že jeden týždeň robia nejak extra veľa, druhý týždeň extra málo, aby nemali predĺžené smeny, ako tomu je teraz. A teda toto by sme chceli zabezpečiť práve týmto bodom v kolektívnej zmluve. No a skúsme si teraz povedať, lebo teda predpokladám, že zamestnávateľ z toho nebol veľmi nadšený z tých návrhov, začala si operovať tým, že nie je asi dostatok finančných prostriedkov. Vieme, ako je na tom, v akej finančnej kondícii je Kaufland? Čo sa týka ekonomických výsledkov, tam sa nemusíme asi rozprávať o tom, či to Kaufland dovoliť môže, alebo či by mu to nejakým spôsobom uškodilo, alebo či by ho to doviedlo do nejakej ťažšej ekonomickej situácie. Kaufland je prosperujúca firma, Kaufland stále expanduje na Slovensku, otvára nové prevádzky, príjma nových zamestnancov, čiže stále rastie. Jeho zisky sú na slovenské pomery výborné. Za posledných 5 rokov vygeneroval čistý zisk cez 420 miliónov eur, čo nie je málo. Z toho takmer polovicu presunú do Nemecka, do materskej spoločnosti, takže hlavne z tohto dôvodu požadujeme to finančné plnenie, pretože na Slovensku zamestnanci svojou prácou pomáhajú generovať tento zisk a je za nás neférové, že zamestnávateľ sa odmieta so zamestnancami podeliť alebo odmieta ich odmeniť za svoj prístup k práci a za to, že s ich pomocou dosahuje takto výborné ekonomické výsledky. Ja by som možno ešte k tejto otázke pripomenula to, že treba sa pozrieť aj na to, že, alebo teda my sa pozeráme na to, že kam tie vygenerované zisky zamestnávateľ investuje a poukazujeme už dlhší čas na to, že Kaufland investuje nemalé prostriedky do propagácie a reklamy. Nechceme nejako zhoršovať ekonomickú situáciu firmy, možno, že by stačilo iba z týchto obrovských prostriedkov investovaných do reklamy kúsok zobrať a dať tým zamestnancom, lebo určite všetci vidíme, že Kaufland na nás vyskakuje z každej strany, či je to rádio, televízor, sociálne siete alebo nejaká propagácia influencerov. Takže možno, že tu by bol priestor na to, aby zamestnávateľ zobral prostriedky a investoval ich radšej do tých zamestnancov. Máme nejakú predstavu o tom, koľko peňazí tam ide do propagácie? Za posledný známy rok to bolo niečo cez 30 miliónov eur. A teraz sa už môžeme dostať k tomu hlasovaniu o vyhlásení alebo nevyhlásení štrajku. Predpokladám, že mi nepoviete všetko, alebo nemôžete ako zverejniť úplne kompletný zámer. Boli zamestnávateľovi, ale s čím sa teraz môžete podeliť? Povedzme priebeh hlasovania, alebo prevádzky, alebo v podstate čo môžete povedať? Takže hlasovanie o uskutočnení štrajku už prebieha. Boli sme na pár filiálkach, dopadlo to super, zamestnanci majú záujem. Takže v tomto im chceme len povedať, že buďte trpezliví. Nie je v našej nejakej kapacitnej možnosti to stihnúť, obehnúť nejak za behom týždňa. Takže určite prídeme na každé pracovisko, na každú filiálku, na centrálu, do skladu. Budeme vás o tom dopredu informovať, budete o tom vedieť, že sme tam. Takže počkajte, prídeme za každým, alebo každý bude mať možnosť sa hlasovania zúčastniť. A teda ešte by som chcel s týmto bodom nejakú takú súvislosť spomenúť nejaký postoj zamestnávateľa. Hneď ako sme teda vyhlásili štrajkovú pohotovosť a rozoberali tú tému hlasovania o štrajku, zamestnávateľ začal vydávať nejaké informácie k tomu zo svojej strany. Neboli úplne presné. V týchto tvrdeniach boli nejaké chybičky, ak sa dá takto nazvať. A my sme na to poukázali na to aj samotní zamestnanci. Jedno, čo ma príjemne prekvapilo, bolo to, že zamestnávateľ potom tieto svoje tvrdenia, alebo teda časť z toho tvrdenia upravil, ospravedlnil sa za mylnú interpretáciu, takže tomu slúži k úcti.
ale ide zo strany zamestnávateľa, alebo teda cítiť zo strany zamestnávateľa také rozpoloženie, že chce zamestnancov nejakým spôsobom ovplyvniť alebo motivovať nezúčastniť sa hlasovania a teda rozpráva im k samotnému štrajku alebo k hlasovaniu o štrajku rôzne tvrdenia, ktoré nie sú pravdivé, preto by sme chceli vyzvať zamestnancov, ak sa s niečím takýmto stretnete, obráťte sa na vás, my vám poskytneme pravdivé informácie, ktoré sú v súlade so zákonom a podľa ktorých keď budete postupovať, tak vám nič nehrozí ani nič sa nestane. Takže neberte tvrdenia zamestnávateľa alebo jeho predstaviteľov vážne, pretože vo veľkej časti z tých tvrdení nie je uvedené úplne všetko tak, ako by malo. Dobre, Peti, teraz sa chcem spýtať teba. Ja som zachytil informáciu, že v Kauflande pôsobia dve odborové organizácie, čo môže byť pre niekoho trošku metúce, a v prvom rade asi pre zamestnancov. Čo by si mi k tomuto faktu povedala? Tak máš pravdu, áno. Popri nás pôsobí v Kauflande ešte jedna odborová organizácia. Existencia tejto odborovej organizácie nejako na teraz neovplyvňuje ani kolektívne vyjednávanie, ani aktuálnu situáciu. To, prečo táto organizácia vznikla, k tomu sa asi nemusíme vyjadrovať. Zamestnanci prevažne vedia, si myslím, že prečo vznikla. Skôr by som riešila otázku podpory tejto situácie. A mám za to, že podstata každej odborovej organizácie, odborového zväzu je v tom, že by mala podporiť takúto aktivitu, keďže toto je úplne legitímny a zákonný nástroj na to, ako si môžu zamestnanci presadzovať svoje požiadavky. Takže očakávame ich podporu. Na teraz ale zatiaľ z ich činnosti úplne nevyplýva, že by nás chceli nejako priamo podporiť, tak uvidíme. Ja by som chcel tomu teda len dodať, že aj členovia tejto druhej odborovej organizácii majú právo sa zúčastniť hlasovania o štrajku a preto týmto vyzývame aspoň ich, aby ste sa hlasovania o štrajku zúčastnili. Máte právo v tejto téme prehovoriť, máte právo sa ho zúčastniť a teda, ak sa vaša organizácia nerozhodne podporiť túto aktivitu, tak ju môžete podporiť aspoň vy. Dobre, no a na záver by som vám dal možnosť dať nejakú výzvu alebo nejako sa prihovoriť jednak zamestnancom. Už teraz si sa prihovoril trošku členom tej inej odborovej organizácie, ale čo by ste odkázali zamestnancom Kauflandu, vrátane manažmentu a čo by ste odkázali verejnosti? Možno ako môžu zo svojej pozície podporiť váš zápas? Chceš ísť prvá? Poď prvá. Nie, ja na záver iba tak krátko poviem. Ďakujem za podporu a hotovo. Tak ja by som chcel v prvom rade prehovoriť s zamestnancom. Táto situácia a táto aktivita, ktorá prebieha s cieľom zabezpečiť zlepšenie pracovných podmienok a mzdových podmienok, alebo teda zlepšenie tej príjmovej stránky zamestnancov, tak táto aktivita je plne v súlade so zákonom. Nie je to niečo, že ide si niekto robiť s niekým zle a nič podobné. Je to vrchol demokracie, kde si majú zamestnanci možnosť povedať, čo chcú a takouto formou to presadiť. Na Slovensku nemáme ešte skúsenosť s niečím takým, že by v malom obchodnom reťazci sa takéto niečo udialo. V európskych krajinách je to, nechcem povedať, že zvykom, ale teda deje sa to tam a zamestnanci si prostredníctvom štrajkov vybojovali také podmienky, za ktoré bojovali a boli spokojní. Takže je to legitímny nástroj, ktorý nám môže pomôcť veľmi efektívne dosiahnuť to, po čom voláme a čo by sme chceli. To, že nám to zamestnávateľ dať nechce, tak chápem aj to, zamestnávateľ alebo teda tá spoločnosť pôsobí na slovenskom trhu s cieľom generovať zisk a chce ho generovať v čo najväčšom objeme a teda podniká určité kroky, ktorým tento objem zvyšuje. To chápeme. Na druhej strane ma trošku zaráža, že sme svedkami toho,
akým spôsobom sa zvyšuje generovanie tohto zisku a teda, že často sa pristupuje k rôznym neľudským formám správania, k rôznym správaniam, v súvislosti s ktorým sú potlačané nejaké zákonné nároky zamestnancov a tak ďalej. Čiže nebudem o tom rozprávať nejak do hĺbky, tomu by sme sa vedeli povenovať nejakom zvlášť rozhovore, ale teda deje sa to a mňa to mrzí z toho hľadiska, že pre zahraničnú spoločnosť je ochotné slovenské vedenie a Slováci vo vedení spoločnosti robiť takéto kroky a pristupovať takýmto štýlom k svojim spoluobčanom. Čo samozrejme nejakým spôsobom dolieha aj na ostatných občanov tejto krajiny. Takže toto jedno ma veľmi mrzí a keď už mám tento priestor, takže zamestnancom by som chcel odkázať, nebojte sa. Nemáte sa čoho báť, je to zákonný spôsob, ako vyjadriť vaše požiadavky alebo za týmito požiadavkami stáť. Nemáte sa čoho báť, zamestnávateľ voči vám nemôže vyvodzovať žiadne konzekvencie za to, že sa zúčastníte či už hlasovania alebo samotného štrajku. Ak by sa takéto niečo dialo, stále sme tu a môžete nás kontaktovať a toto je vec, ktorá by sa, si myslím, vyriešila veľmi rýchlo, ak by takémuto nejakému prístupu zamestnávateľa alebo jeho predstaviteľa prišlo. Na druhej strane chcel by som sa, a to je taký môj posledný asi príhovor v tomto videu, chcel by som sa prihovoriť vedeniu spoločnosti. Milé vedenie, milí jednotliví predstavitelia vedenia, riaditelia rôznych prevádzok, rôznych pracovísk alebo úsekov, prosím vás, ak sa nechcete hlasovania alebo samotného štrajku zúčastniť, ak nechcete zabojovať za zlepšenie tejto finančnej stránky alebo príjmovej stránky pre seba, OK, chápem to, nebudeme do toho nútiť nikoho, ale ak máte pod sebou nejaký tím ľudí, ktorý tvrdo pracuje na to, aby dosahoval také ciele, ktoré od nich požadujete a viete, že tá robota nie je jednoduchá a robia to preto, aby ste vy mali kľud, aby ste vy mali všetko splnené, čo máte mať splnené, tak z tohto hľadiska by ste minimálne mali svojich zamestnancov podporiť v tom, aby sa oni sami za seba postavili, aby sa oni zúčastnili hlasovania a v prípade samotného štrajku a v tom najlepšom scenári by ste sa mali postaviť dopredu a stáť v tomto boji s nimi. Toto vám odkazujem a ak sa tohto procesu nechcete zúčastniť, OK, nemusíte, dáte tým najavo, ako vám záleží na svojich zamestnancov, ale minimálne im v tom nejakým spôsobom nebránte, nesnažte sa to nejakým spôsobom prekaziť alebo sabotovať alebo zabezpečiť, aby toto hlasovanie bolo neúspešné nejakými neúplne férovými praktikami. O to vás prosím a bojujeme za všetkých zamestnancov a to ste aj vy. Ďakujem vám krásne a ja dúfam, že to dopadne výborne. Dám slovo kolegyni. Tak ja by som ešte možno pripomenula k tomu hlasovaniu, že hlasovanie o štrajku nie je individuálny postoj. Takže či už súhlasíte s touto aktivitou, ale aj tí, ktorí nesúhlasia s touto aktivitou, poďte hlasovať. Je úplne v poriadku vyjadriť súhlas alebo nesúhlas s touto aktivitou. Dôležité je zúčastniť sa. My ti, Artur, veľmi pekne ďakujeme za tvoju podporu. Držíme ti palce, nech sa ti darí a ja dúfam, že na tejto tvojej ceste sa popri našom hlasovaní po Slovensku ešte stretneme. Ďakujem a zase budem ja držať palce vám, lebo naozaj to, čo požadujete, nie je nič nadštandardné a čo sme ešte nespomenuli a čo by bolo treba aspoň takto na záver spomenúť je, že toto nie je otázka dní alebo týždňov, ale vy vlastne tento zápas vediete už 1,5 roka. Hej? Čiže ako sa hovorí, štrajk nie je cieľ, ale je to taká posledná možnosť. Čiže aj to o niečom vypovedá, o pomeroch spoločnosti Kaufland, že títo dvaja mladí ľudia a spolu aj so svojím tímom a s ďalšími odborármi 1,5 roka bojujú za niečo, čo v podstate je samozrejme a vôbec nie nadštandardné. Takže držte im palce, nevidíte ich v tomto príbehu posledný krát, lebo sme sa dohodli, že určite si ešte nejaké rande dáme počas toho, ako budú zabezpečovať hlasovania na rôznych filiálkach. Takže môžete sa tešiť aj na ďalšie krátke videá, kde spomenieme aktualizácie o situácii v Kauflande.